Človeče, náhradné uhlíky? Tyjo. Dobre. Človek si musí spraviť vlastnú recenziu na vrtačku a musí si ju kúpiť. Nič šance, že to takto spravil. A tady teraz povedal, to Extol si kúpil. To z tých lepších. Lepšie povedané, toto je tá najvyššia rada. Kokos 6 kg. Ty, aká pekná ona na zviazanie kábla. Super. Cvak. OK, regulácia otáčok. Svetielko signalizujúce. Malo by tam byť, toto je uhlíky, že sú už maličké, a toto je, že v sieti. Údaje 1352, to 2 až 14 joulov. Tých 14 joulov by som bol taký, no. A jedná sa o verziu s týmto číslom. Hej, 101. 105 decibelov. No dobre. A ďalšie videjko vyskúšame potom. Robíme Extol. 352 až 14, maximálne do betónu 48, maximálne 120 na vykružovák. Soft start, no na toto som zvedavý. Constant power, anti-vibration. OK, ten anti-vibration. Čo ja viem? Že by sa extra nejak hýbal. No to vyskúšame asi na zem skôr. Ukáž. Aha, ide. Zatlačí. No tak som zvedavý. No, ďalšie video. Dĺžka kábla necelé 3 metre. 2,5 by som povedal. Je to v zásuvke, tak jak som hovoril, je tu signálka, že je to pod napätím, a toto je regulácia otáčok, čo som si teraz ubral. Štyri. A toto je max. Čo sú tak ako aj písali, že je tam ten soft start, tak je. OK. Neviem, čo k tomu nejaké ďalšie info. Keď budem mať nejaký betón na rozbitie, tak to tam potom nakamerujem a doplním. Uvidíme zatiaľ v pohode. Uvidíme, koľko vydrží.